Akoji, jedna z mojich úplne najobľúbenejších značiek korejskej starostlivosti o pleť a od nich je to táto anti-aging ampulka. Majú vlastne rovnako túto anti-aging aj takú korekčnú tyčinku, ktorú si dávate iba na konkrétne miesta. Toto je ampulka, ktorú si dávate na celú pleť. Výborná. Najlepšia vec na čistenie, pokiaľ vás trápi akné, ale bavíme sa o akné nielen na tvári, ale pokojne na ramenách, na chrbte, na hrudi, kdekoľvek. Toto je normálne, že mydlo, tuhé a je absolútne skvelé. Máme na to neskutočné recenzie. Skutočne odstráni vám to akné už po pár týždňoch používania. Zákazníci sa vracajú, pravidelne si ho kupujú naozaj, či už predospelí, takisto výborné aj pre tínedžerov, 13-14 rokov, keď začne naozaj ten veľký problém s akné, tak je práve toto úplne to, čo chcete pre tú pleť. Krémiky Frudia máme 4 druhy, toto zelené hrozno je skvelé na pory, potom máme s vitamínom C, to je skvelé na rozjasnenie plecia, na pigmentové škvrny a máme granátové jablko a čučoriedku a tie sú skvelé hydratačné. Vyzerajú brutálne, sú krásne, maličké, naozaj do tašky, do ruksaku, kamkoľvek. Odličovanie a zero, za mňa navždy najlepší odličovač. Máme 3 rôzne veľkosti tohto klasického zera. Toto je najmenšie 25 ml, máme aj 100 ml a aj 180 ml. Potom tu mám veci od značky Coxir. Táto peptidová séria je skvelá, vyskúšala som všetko. Toto je vlastne toner s peptidmi, toto je sérum s peptidmi a toto je krém s peptidmi. Peptidy sú skvelé, pretože podporujú prírodzenú tvorbu kolagénu v pleti, takže vám to pleť krásne vypne a je to perfektne hydratačné. Vždy, keď objednávame tieto malé zerá, tak znamená, že bude nejaká súťaž. Neviem ešte aká, neviem kedy, ale bude. Od značky Coxir ešte máme tonery s čajovníkom. Tie sú výborné, pokiaľ vás trápi rovnako aknozná, mastná pleť, taká výrážková alebo podobne, pretože čajovník je skvelý na upokojenie. A od rovnaké značky tu máme ešte očný krém s vitamínom C. Krémik skvelý na rozjasnenie kruhov pod očami. Naozaj, pokiaľ vás trápia tmavé kruhy pod očami alebo už také tmavé vačky, tak práve tento krém s vitamínom C je skvelý. No a posledná vec, ktorú tu máme, nový obal, jak tak pozerám, je to od značky Anua a je to peeling, takisto jemný a myslím, že tento je dokonca na problematickú pleť, ale všetko nájdete na kmagic.sk, ako všetkému si viete prečítať a nebojte sa, ak máte akékoľvek otázky, napíšte nám, alebo sa zastavte tento víkend na Comic Salóne, prídite k nášmu stánku, určite tam máme pre vás pripravenú aj nejakú súťaž, takže vidíme sa tento víkend v Bratislave v Ružinove na Comic Salóne a keď nie tam, tak kmagic.sk. Krásny deň!